Na vojnovom samite v Londýne sa stretli posledné zvyšky západu, aby ďalej rinčali zbraňami a šírili nenávisť proti Rusku a celému svetu. Je to nechutné a trápne. Vraj koalícia ochotných. Áno, ochotných bojovať proti Rusku do posledného Ukrajinca. Naposledy tu bola koalícia ochotných, keď Bush s Blairom napadol Irak a teraz sa tu vytvára ďalšia agresívna koalícia ochotných, aby bojovala s Ruskom. Sú tu však dva veľké rozdiely. Z vojny proti Rusku vycúvala Amerika a proti Rusku chcú bojovať vojenskí červíčkovia, na ktorých sa Vladimír Putin výborne zabáva. Druhý zásadný rozdiel sa týka Slovenska. Kým Dzurinda zradil vlastný národ a išiel spolu s Bushom a Blairom plieniť Irak, my dávame prednosť mieru. Odmietame akúkoľvek vojenskú pomoc Ukrajine. Chceme okamžité prímierie a našim zásadným odkazom je, že Ukrajina musí obnoviť tranzit plynu na Slovensko. Ruku na srdce. Na to ešte nikdy nebolo v takej kríze ako teraz. A dobre mu tak. NATO malo byť po roku 1989 rozpustené. Ak už sa nerozpustilo, nemalo viesť vojny mimo svojich hraníc. Ak už viedlo tieto vojny, nemalo sa rozširovať smerom k ruským hraniciam. Ak už sa tam rozširovalo, nemalo vstúpiť do priamej vojny proti Rusku na Ukrajine. A ak už vstúpilo, nemalo si proti sebe poštvať ešte aj amerického prezidenta. Séria fatálnych zlyhaní. NATO umiera a nikto za ním smútiť nebude. V Londýne sa stretol Truth Summit proti Trumpovi. Všetko členské štáty NATO akurát zabudli na Pobalťanov. Tých zjavne neberie vážne už ani východ, ani západ. To musí bolieť. Povedzte mi, čo chcú tieto geopolitické prdítka vyriešiť? Doposiaľ Amerika a Európska únia naliala do Ukrajiny 250 miliard eur a Rusi aj tak na fronte valcujú. A teraz Starmer slúbil Zelenskému 2 miliardy, aj to z arizovaných ruských aktív, a to má akože stačiť? Bez Ameriky pôsobí tá ich koalícia ochotných ako svorka uštekaných Yorkshirov a tých tam venčí Zelenský v tej svojej čiernej teplákovej súprave. Úplná fraška. Otázka pritom stojí úplne inak. Výborne to sformuloval americký profesor John Merzheimer. Je jasné, že Ukrajina príde o 4 oblasti plus Krym. Otázka je, či príde aj o Odesu. O to sa tu hrá. A tu nejaký Šimečka vyvreskuje, že ideme poraziť Rusko. A ako, drahý môj, hodíš po Putinovi kelímok z latečka? Až sa nechce veriť, že je Šimečka taký hlúpy, že to nevidí. Že Rusko tento konflikt vyhralo. Ale možno, že ho vydiera Brusel, ktorý spustil exekúciu na jeho matku. A Šimečka musí poslúchať. Zajtra letím do Moskvy, priatelia. Pogratulovať víťazovi a rozvíjať to, čo dnes potrebujeme najviac. Dobré vzťahy s bratským ruským národom. Nech žije Slovensko, nech žije mier.